Projekt Zelené nivy Pezinok prináša moderné a funkčné bývanie pre všetkých, ktorí hľadajú kvalitu, komfort a spojenie s prírodou. V ponuke sú 1, 2, 3 a 4-izbové byty, pričom úžitková plocha jednotlivých bytov sa pohybuje od 38 až do 200 štvorcových metrov, čo umožňuje výber bývania presne podľa potrieb budúcich obyvateľov od mladých párov, cez rodiny s deťmi až po jednotlivcov hľadajúcich tiché a pohodlné zázemie. Každý byt je vybavený bezbariérovým vstupom, prístup do bytov zabezpečujú moderné výťahy a pridanou hodnotou sú aj lodžie, balkóny alebo veľkorysé terasy na najvyšších podlažiach s výhľadom na krásne okolie pezinských vinohradov. Byty na prízemí navyše ponúkajú súkromné záhradky s oplotením, ktoré ocenia najmä rodiny s deťmi alebo majitelia domácich miláčikov. Súčasťou každého bytu je pivničná kopka, ktorá je už zahrnutá v cene. Štandardné vyhotovenie bytov zahŕňa kvalitné laminátové podlahy, interiérové dvere, obklady, sanitu a dlažbu v kúpeľni, čo znamená, že po kúpe bytu sa môžete takmer okamžite nasťahovať bez potreby ďalších väčších investícií. Vstupné bezpečnostné dvere spolu so systémom jednotného kľúča zabezpečujú pohodlný a bezpečný vstup do bytového domu aj samotného bytu. Byty sú technicky veľmi dobre pripravené, v každom sa nachádza príprava na chladenie, príprava na vonkajšie elektrické žalúzie, ako aj internetové a televízne prípojky. Ventilácia kúpeľní a toaliet je zabezpečená ventilátormi s dobehom, čo prispieva k zdravému vnútornému prostrediu. Audiovrátnik na vstupe zaručí jednoduchú komunikáciu s návštevníkmi, a to všetko s dôrazom na komfort a bezpečnosť obyvateľov. Osobitnú pozornosť si zaslúži energetická efektivita celého projektu. Vďaka solárnym panelom na strechách domov typu C a D, zatepleniu fasádnym systémom s tehličkovým okladom, rekuperácii vzduchu, digitálnym meračom spotreby kúrenia, studenej a teplej vody a podlahovému vykurovaniu v kúpeľniach sa projekt môže pochváliť energetickým certifikátom A0+, čo znamená nielen ekologickejšie bývanie, ale aj výrazne nižšie prevádzkové náklady pre každého obyvateľa. Medzibytové priečky sú vyhotovené zo zvukovoizolačných tehál, ktoré zaručujú vyšší komfort súkromia, a bytové priečky z keramických tehál zase prispievajú k pevnosti a trvácnosti interiéru. Parkovanie je v projekte riešené veľmi prakticky. Obyvatelia bytových domov C1, C2 a C3 majú k dispozícii 98 vonkajších parkovacích miest, ktoré slúžia aj pre potreby susedných rodinných domov. Pre bytové domy D1 a D2 je pripravených 38 parkovacích miest v podzemných garážach, pričom každé z týchto miest má prípravu na nabíjanie elektromobilu, čo reflektuje moderné ekologické požiadavky dnešných motoristov. Okrem samotných bytov a ich vybavenia, projekt ponúka aj kvalitné komunitné zázemie. Súčasťou je športové ihrisko, spoločné zelené plochy, kryté stanoviská na odpadky, ako aj verejné osvetlenie celej lokality. Peší a cyklistický prístup na susedné územia zabezpečuje prepojenosť a zlepšuje dostupnosť pre všetkých obyvateľov, ktorí sa radi presúvajú ekologickejším spôsobom. Na záver treba povedať, že Zelené nivy v Pezinku nie sú len obyčajným bytovým projektom, ide o premyslený koncept bývania, ktorý spája moderné technológie, príjemné prostredie a praktické riešenia pre každodenný život. Je to miesto, kde si každý nájde svoj priestor bezpečný, pohodlný, energeticky úsporný a príjemný na život. Užite si nerušené pohľady na projekt.